Skôr ako pristúpim k želaniu, tak by som chcel poďakovať za tento vynikajúci nápad, vynikajúci projekt. Skutočne niečo obdivuhodné. Slovenskí krajania z vlastných prostriedkov, bez prispenia štátu, dokázali vytvoriť kamenný dom, miesto v strede Dublinu, veľmi dobre situované. Vytvorili možnosť stretávania sa pre Slovákov žijúcich v Írsku a vlastne aj pre lepšiu komunikáciu s miestnym írskym obyvateľstvom. Rád by som zaželal veľa úspechov pri realizácii najrozmanitejších projektov, ktoré máte naplánované. Sa veľmi teším, že sme sa tu všetci spoločne takto stretli pri tejto príležitosti otvorenia Slovak in Island Houseu. Ďakujeme Evke za pekné privítanie. 1027. Pred toľkými dňami vlastne sme vydali prvé číslo časopisu Slovak in Ireland. Otcovia myšlienky Marek Kapičák a Milan Lukács zhrnuli trojročnú históriu časopisu Slovak in Island od prvého vydania, ktoré vzniklo v novembri 2008 až do dnešného v poradí 18. Privítali pozvaných hostí, medzi ktorými bol veľvyslanec Slovenskej republiky v Dubline, pán Roman Bužek, predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, pán Milan Vetrák, a pozvanie prijal aj najstarší Slovák žijúci v Írsku, pán Joe Veselský. Poďakovanie smerovalo súčasným redaktorom a ľuďom, ktorí na tvorbe časopisu a projektu Slovak in Island House spolupracovali. Ďalej pánovi veľvyslancovi za jeho osobnú iniciatívu a ďalším, ktorí od začiatku prejavovali podporu tomuto projektu. Špeciálne poďakovanie za výnimočnú prácu a úsilie si vyslúžila šéfredaktorka časopisu Evka Kapičáková. Ďakujem za slovo. Ako som sa nedávno dozvedel, predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí ešte nebol nikdy, vlastne bola predsedkyňa v minulosti, nebola v Írsku. Čo keď som sa dozvedel, pre mňa bol naozaj šok. Myslím si, je to veľmi ambiciózny projekt. Krásne sa podaril na perfektnom mieste, myslím v centre. Nie je to jednoduché do niečoho takého sa pustiť. Chce to veľa, myslím, aj času, aj tej energie, aj mimo toho, čo ten človek robí, keď má povolanie, máte svoju prácu a popri tom ešte dokážete, mnohí z vás, nielen iniciátori tohto projektu, robiť niečo naviac, niečo pre komunitu a to je naozaj to, čo sa úrad váži. A za toto všetko by som sa rád poďakoval aj v mene Slovenska, ktoré tu dnes zastupujem. Slovak in Island House otvorili prestrihnutím pásky zakladatelia a tvorcovia projektu spolu s pánom veľvyslancom a predsedom Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Celý večer prebehol vo veľmi priateľskej a príjemnej atmosfére. Bol to večer stretnutí, spoznávania sa a dobrých nápadov, ako Slovak in Island House čo najlepšie využiť nielen pre komunitu, ale aj propagáciu Slovenska v Írsku. Zúčastnených sme sa opýtali, ako sa cítili a ako vnímajú otvorenie Slovak in Island House. Som veľmi rád, že ako predseda som do tak kľúčovej komunity Slovákov, ako je v Írsku, zavítal konečne a poprvýkrát. Vynikajúca atmosféra, krásny priestor, krásne zariadený priestor a hlavne nadšenie ľudí, ktoré tu vidím okolo seba. Výborne. Dobré osadenstvo, dobré jedlo, dobrý catering, dobrí hostitelia, výborne. Veľmi príjemná atmosféra, veľmi príjemní ľudia a množstvo dobrých nápadov, z ktorých keď sa podarí zrealizovať len polovicu, bude to veľmi, veľmi dobré. A teším sa, že sem budem môcť chodiť a takisto dúfam, že sem príde čo najviac ľudí. Viaceré aktívne skupiny od súboru Ostroha cez vzdelávacie centrum, kresťanskú komunitu, milovníkov literatúry, filmu a mnohí iní si tu nájdu svoje miesto a využitie. Marcel Mačinga z Írsko Fotoklub prezradil, ako môžu fotografi využívať tento priestor. Áno, aj ako pre seba osobne, ako cez Fotoklub, ktorý tu máme v Írsku, jednak výstavy, workshopy, alebo rôzne prezentácie pre ľudí, ktorí majú fotografiu radi, či už fotia profesionálne alebo neprofesionálne. Hlavne radi cvakajú spúšťou. Richard Čižmár, jeden z redaktorov a vedúci projektu Slovak Cinema Club, sa vyjadril takisto. Tento priestor ponúka priestor pre celú komunitu. Teším sa na to určite a myslím si, že to je správna cesta. Rád by
som zaželal najmä veľa tak ochotných a ambicioznych ľudí, ako boli tí, ktorí sa venovali tomuto konkrétnemu projektu. Rád by som zaželal veľa nadšenia aj pre ostatných, aby si tento priestor osvojili ako svoj vlastný a radi sa tu stretávali. A rád by som zaželal aj samotným Írom, aby sa mali možnosť zavítať a aby sem radi prišli, aby zistili, čo to Slovensko je, kto sú to Slováci a aby sa tak utužili aj vzájomné vzťahy medzi slovenskou komunitou a domácim obyvateľstvom. Napíšte nám na e-mail redakcia@irsko.ie. Slovak in Island House nájdete na 40 Ašersky v Dubline 8 oproti Slovak Pointu.